folklórny súbor Stupnička zo Zákopčia tento rok oslaví 10. narodeniny. Počas týchto 10 rokov svojho fungovania reprezentuje obec Zákopčia základnú školu na mnohých podujatiach a taktiež reprezentoval Stredoslovenský kraj u prezidenta Slovenskej republiky Andreja Kisku v rámci vestárskej organizácie ERKO a ich dobročinnej zbierky Dobrá novina. Od začiatku sa tu vystriedali deti od malých škôlkarov až po stredoškolákov, dievčatá aj chlapci. Dnes sa nám predstaví z programu Neseme vám leto, ktorom vyblíži detské letné hry a život mladých ľudí na dedine. Ide smrtka z kúdelu na tú smrtnú nedelu. Ide smrtka z kúdelu na tú smrtnú nedelu. Ide smrtka z kúdelu na tú smrtnú nedelu. Hej, Morena, hej! Veľkú skalu, kde by lomiť hlavu. Hej, Morena!
Ďakujeme ti, zemička z lásky, že nám z teba rastú kvásky. Daj, že mi muzička!